Ďakujem. Tak dnes sme tu 3 dievčatá. Dnes je to Zuzka, ja a Mirta. A je to Mirta Krepová, ktorá vlastne dostala svoje meno podľa toho, že vlastne tie lupienky kvetov má ako... Krepový papier, vyzerá to papier, tak, áno, presne áno. tak. Sú tam vlastne také malé čipkované lupienky kvetov. Máme ich tu niekoľko, pozerám, že vlastne asi máme rôzne kultivary a dokonca rôzne farby. Mirta Krepová má veľmi veľa podruhov. Tá bledorúžová až takmer karminovo-červená, áno. ale nenachádzajú sa tu farby ako žltá alebo oranžová. Takže vlastne tá paleta magenty, rúžovej a tak. Prečo by som si ju mala zaobstarať domov? Čím je taká výnimočná, okrem toho, že je naozaj pekná, veď to je jasné. Pretože je to hit leta ostatných období medzi krami a kvitnúcimi stromami. Ešte v nedávnom období nebola taká známa na Slovensku. Veď práve, no. Možno ľudia, ktorí cestovali hlavne na letné dovolenky, tak tam si ju mohli všimnúť. A je tak obsypaná tými kvetmi, že tu vím, že to je obrovské množstvo púkov. Je. Ona len teraz začína kvitnúť vlastne a to hlavné kvitnutie je koncom leta až do prvých mrazov. Niektoré druhy kvitnú 60 až 90 dní, čo znamená, že vlastne 3 mesiace, 3,5 sú schopné kvitnúť a okrašľovať naše prostredie. Tak Mirta začína byť hit jesene pre mňa v tomto prípade. Aj jesene, že vlastne vtedy, keď najviac kvitnú rastliny v tom jarnom období, my ešte nedokážeme toľko času tráviť v tých záhradách. Je nám teplúčko, ale keď deti majú prázdniny, aj my máme viac toho voľného času alebo dovoleniek, v tom letnom období sme najviac vonku, sú grilováčky alebo rodinné oslavy záhradné, tak vtedy tých rastlín je menej. A presne Mirta je tá, ktorá v tom období, keď sme najviac v tých záhradách, tak nás najviac teší tými kvetmi. Čiže si to užijeme úplne. Základná forma je kríková. Od bázy rastliny sa rozkonáruje tá rastlina. Je to drevnatá rastlina, to znamená, že ak nám v zime odmrznú listy a opadajú, ale tie stonky zostávajú. Pri dospelých rastlinách sa vyznačuje tým, že má veľmi taký exotický slad kmeňa. Áno. Táto ešte nie, ale určite budete vidieť aj také, kde sa už vyznačuje veľmi hladkou kôrou. A veľmi veľa tých záhradníkov alebo architektov odporúča vlastne tieto dolné lístočky povyberať, aby ostali holé kmene a potom je veľmi vlastne taký hríbovitý tvar tej rastlinky, takže dole holé kmene a hore obsyp tých kvetov. To sa mi páči, že vlastne do tej záhradky si môžeme rovno dať niekoľko tých druhov, čiže ja neviem, tuto máme tak bližšie pri nás a tuto už ideme naozaj až do stromu, by som povedala. Treba spomenúť, že Mirta Krepová nie je žiadny drobček. Vie dorásť naozaj do veľkých rozmerov, nie do šírky, ale do výšky. Dorastajú do 4 až 5 metrových výšok. No a keď mi sa tak veľmi páči, Zuzia, chcela by som ju na balkónik. Všetko je možné. Áno. Rastliny, ktoré nesadíme do voľnej zemi, ale sadíme do kvetináčov, sa správajú trošku tak, ako poznáme bonsaje, že keď nedovolíme rast koreňovému systému, tak nevie ani samotná rastlinka ako hmotovo alebo výškovo rásť. Tú výšku, ako je treba možno dopriať, avšak, aby kvitla boha, to je veľmi dôležité každú jar dosť hlboko obstrihať. Dobre. Pretože Mirta vlastne vždy kvitne na nových výhonkoch, nie na minuloročných. Radikálny rez dobre znáša, takže aj ten balkón obstojí. To je super. Na druhej strane sú aj podruhy, ktoré sa štiepia na nízke kmienky, ako je táto rastlinka. Je to kompaktnejší a menší podruh a tie polkmienky ešte viac vlastne zabrzdia tomu rastu. Čo s ňou na zimu? Ak by si mala ten balkónik otočený na sever, tak vlastne tie severné vetry alebo ten chlad sa dostane do toho priestoru a je potom náchylnejšia na vymrznutie. Keď je v kvetináči, tak je len podstatné ten koreňový systém trošku viac chrániť a bázu rastliny. Ak by si ju mala na kmienku, tak ten kmeň sa môže zabaliť textíliou. Rozumiem. A keby aj odmrzli vrchné konáriky, aj tak sa musí zastrihať dosť hlboko na jar. Alebo ju dám na chodbu. Alebo na chodbu, ale na jednu vec treba dávať pozor pri kvetináčových rastlinách. Netreba zabúdať ich polievať. I keď tá rastlina bude v bezlistovom stave, tak stále potrebuje piť. Stále potrebuje. Samozrejme, o mnoho menej vlahy sa bude odparovať, takže nebude tá zálievka taká častá a potrebná, ale treba kontrolovať prstom. Záhradní architekti alebo milovníci záhrady najviac používajú do trvalkových záhonov, teda že nechajú vyniknúť ten solitérny krík
a spravia podsadbu trvaliek alebo okrasných tráv. Veľmi krásne to ukáže. A je to veľmi obľúbený stromček, pretože v týchto našich krajoch sú veľmi malé pozemky a Myrta krepová na kmeni vlastne nám dopraje ten krásny výhľad na tie kvety, avšak nám nezaberá miesto. Áno. A potom, čo ešte u nás nie je až tak zaužívané, keď sa Myrta krepová používa ako rastlina do živých plotov. Čiže to som sa chcela spýtať, môže byť z toho živý plot? Áno, to by samozrejme muselo byť krásne. Je to veľmi pekné. Má to trošku takú nevýhodu, že Myrta krepová nie je hustá rastlina. Áno. Je to korunou trošku vzdušnejšia. Takže na to nám možno neposlúži až tak dobre, že by sme z toho vedeli vytvoriť živý plot, kde by sa nedalo previdieť. Rozumiem. Ale nádherné živé ploty sa dajú vytvoriť a dajú sa aj kombinovať farebne, aby vlastne tá línia tej výsadby bola premenlivá aj farebne. A ešte, čo sme nespomínali, že z Myrt máme nielen farebné kvety, že máme aj bledorúžové, aj karmínové, ale sú myrty, ktoré sú vlastne aj farebné listami. Toto vlastne vidíme, že obidve sú rúžové kvety, ale majú úplne iné listy. Tu sú úplne až tmavo-fialové. Áno, tie bordovo-listé naozaj také vynikajú svojou farbou. Sú nádherné. A posledná vec, Zuzka, ešte čo sa týka pestovania, mi povedz. Myrta krepová je veľmi odolná, húževnatá rastlina, je vhodná aj do mestského prostredia, pretože veľmi dobre znáša aj smog, aj znečistenie prostredia, aj zasolenie. Dokonala. Na druhej strane si vyžaduje veľmi veľa slniečka pre bohaté kvitnutie, s čím má asi taký najväčší problém, keď je nepriepustná pôda, ale to asi platí na všetky rastlinky. Jasne. Takže pri výsadbe je dôležité, aby sme jej dopriali dosť veľkú jamu, aby sme prekyprili tú zem. Dobre. A do jamy môžeme pridať živnejšiu pôdu, ale nie náročná na zem. A takisto sú literatúry, ktoré označujú Myrtu krepovú, že vyžaduje kyslé pH pôdy. Nie je tomu úplne tak. Veľmi dobre sa jej darí v hociakých pôdach. Kyslé pH pôdy vlastne len dožičí to jesenné sfarbenie bohatšie. Zuzi, musím ti povedať, že mám pocit, že my dve sme s Myrtou teraz už najlepšie kamarátky. Súhlasíš? Súhlasím. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Kristýnka, ak dovolíš, rád by som našich divákov odmenil. No ja som rada, lebo som chcela povedať, že by som bola rada, keby si bol rád odmenujúcim. A teraz som prišla o ten certifikát z toho moderátorského kurzu, Bisťu. Ročné predplatné časopisu Tvorivé bývanie posielame Jane Hargašovej za fotografie krásnych chalupárskych dekorácií. Polročné predplatné časopisu Môj dom posielame Bohušovi Segénimu za pekné fotografie záhonov a bohatej úrody. Polročné predplatné časopisu Urob si sám za fotky dvojfarebných paprík v skleníku posielame Milanovi Karafovi. No a polročné predplatné časopisu Záhrada za množstvo fotografií pestrých kvetov dostáva Dáša Rótová. Časopisy venuje vydavateľstvo Jaga. No a my vám ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujeme, že ste nám napísali, lebo pre nás je to taký dobrý pocit, že hovoríme také múdre veci, sa necítime potom tak záhradkársky a kutilsky krepí, nie ako obvykle sa. No ja neviem, no tak ja už nesmoderujem. Decká, a píšte nám aj vy, posielajte vtipy, ja sa ich pokúsim nejak vtipne zreprodukovať, ak sa mi to podarí. A získate takúto magnetku. Na budúce nám opäť poradí ovocinár Jakub. S Pavlom si ukážeme aktuálnu starostlivosť o jeho ruže. Zo starej dosky spolu vyrobíme jednoduchý vešiak. Z rozchodníkových blokov vyskladáme zelenú plochu na streche. A Nina pre nás nachystá milú dekoráciu so sukulentou. Pranostika. Som to nestihla povedať, ja som dnes mala také moderátorské sebavedomie a je to tam, ako sa hovorí. Pranostika. A pranostika. Dobre, ide ti to. Na septembrovom daždi sedliakovi veľmi záleží. A nie čudo prečo. No tak treba pršno. Áno. Treba pršno. Aby bola dobrá úroda. Aby bola dobrá úroda. Sedliak by vám rozprával, ale my vám tiež budeme rozprávať už budúci týždeň, pretože sa zjavíme na vašich televíznych obrazovkách. Áno. A dúfam, že sa tešíte tak ako my. A úrody tam bude tiež dosť. Hej. Tak krásny zvyšok víkendu a dovidenia. Dovidenia.